Správy televízie Severka. V sobotu pred pol jednou boli hasiči vyslaní do katastra mesta Turzovka na Vyšný koniec. Na rieke Kysuca sa na tomto mieste nahromadili ľadové kryhy, pričom došlo k zdvihnutiu hladiny o približne 2 metre a hrozilo pretrhnutie lávky. Na miesto dorazila ťažká technika a pomocou kráčajúceho bagra hasiči odstraňovali ľadové kryhy. Na rieke Kysuca bol zároveň vyhlásený prvý stupeň povodňovej aktivity. Bariéra z ľadových kryh bola dlhá 600 metrov. Ľadová zátka sa uvoľnila samovoľne v sobotu približne pred 17. hodinou a na úseku 50 metrov došlo aj k vyliatiu časti potoka. Hasiči naďalej monitorujú tok rieky Kysuca od Turzovky po Kysucké Nové Mesto, aby nedošlo k ďalšiemu upchatiu koryta a vybreženiu. Slovenský hydrometeorologický ústav vydal v sobotu popoludní výstrahu prvého stupňa pred povodňami pre viaceré regióny Žilinského kraja, konkrétne Kysuce, Oravu, Liptov a Horné Považie. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.